Teraz, že ako to napríklad používajú v Amerike, oni používajú naozaj ten model Flip Classroom, čo znamená to, že oni tvrdia, že na čo ten učiteľ, že to je strašne pasívna forma, že ja teraz tu stojím a niečo vám vykladám a vy len sedíte a počúvate a že je to úplne absurdné predpokladať, že vy zachytíte presne všetko to, čo ja som chcela povedať a vysvetliť. A že teraz čo sa stáva, že na tej hodine väčšina tých detí tak nedáva pozerá na spolužiačku a píšu si papieriky a neviem čo. A potom doma dostanú domácu úlohu a sedia na tým hodinám, lebo vôbec nevedia, o čo ide. A na tej hodine nedávajú pozor. Takže doma sa nemajú nikoho spýtať. Otec, mama to už 20 rokov sú do školy alebo aj viac a nevedia, teda ako im s tým pomôcť. A že je to úplne celé zle. Čiže čo oni spravili je otočili to. A povedali si, že na čo ja budem do nekonečna rozprávať stále to isté všetkým študentom, keď sa to dá nahrať na video. A nedaj Bože, ešte Kám to spravil za mňa, takže úplne super, nemusím to ani nahrávať sama. Čiže nech si to tie deti pozrú doma, napríklad, alebo na nejakej inej časti hodiny. A tie úlohy, ktoré sú to podstatné, lebo tam ja vidím, že či ako naozaj pochopil ten koncept alebo nie, tak tie budeme robiť spoločne v škole. A ja môžem cez tamto stolkovacie okienko pozerať v reálnom čase, ako to komu ide, preskupovať ich hodne do nejakých skupín, aby som im to prevysvetlila, zadávať povedzme tým, čo už nemajú čo robiť a nudia sa nejaké extra úlohy. Jednoducho môžem dynamicky pracovať s tou triedou. Môžu si navzájom vysvetľovať? Môžu. Akože to už je... Ale to už je to kolektívne bodovanie. Presne, to už je ako keby na tom učiteľovi, ako sa rozhodne ten nástroj využiť a sú rôzne tieto modely, že buď on si ich zoberie na bok, alebo si zoberie proste jedného, čo je šikovný a on povie im, že tuto im to vysvetľuj. Jednoducho tých modelov tam je potom nespočet, to už akože naozaj je na tej konkrétnej škole, ako to vyrieši. A oni častokrát majú napríklad také, volajú to, že rotovanie, že časť triedy robí na počítačoch úlohy, časť triedy si pozerá na tabletoch video a časť triedy povedzme je rozdelená do nejakých skupiniek a vysvetľuje sa im niečo. A tam je naozaj akože zase rôzny počet rôznych modelov a tak ďalej. Mne príde na tom zaujímavé, kam v tej knižke išiel ešte ďalej, ako keby k zbúraniu toho konvenčného modelu vzdelávania a hovorí o tom skutočne individuálnom učení, že na čo máme mať nejaké triedy v zmysle, že všetci, čo majú 11 rokov, chodia do tejto triedy. Prečo by sme nemohli mať proste deti, ktoré sú tam 7-ročné a 10-ročné spolu, pričom môže sa stať, že 8-ročný má v nejakom predmete, napríklad matike, lepší skill ako 10-ročný. Čiže na čo ich takto zoskupovať? Pričom môžeme ich zoskupovať podľa toho, kde konkrétne sa práve nachádzajú v tom svojom progrese v tých nejakých predmetoch. Ďalšia vec, že na čo sme si v podstate len ako arbitrárne vymysleli, že prečo má mať hodina 45 minút, hej? Že to je tiež také, že oni sú do niečoho zažratí, tie deti, zrazu my ich prerušíme a bum, prestávka, ide sa na iný predmet. Ďalšia vec, čo tam rieši, sú práve ako to prepojenie tých predmetov, že je problém, že sa všetko ako keby oddeluje, že máme tu biológiu, máme tu fyziku, máme tu chémiu a je to všetko ako keby oddelený predmet, pričom tie veci spolu súvisia. No, potom tam mal také zaujímavé veci typu, že letné prázdniny. Viete, prečo máme letné prázdniny? Aby sa mohlo robiť na poli. Koľko percent ľudí dneska robí na poli, no? Čiže on navrhuje taký celkom zaujímavý model. Hovorí, že kebyže spravíme školu, kde v podstate tieto bariéry zrušíme, učitelia na seba prevezmú nejakú takú rolu tutorov. On má dokonca takú víziu, že by to nebolo, že učiteľ sám má jednu triedu na starosti, ale že by bolo povedzme viacej tých učiteľov, ktorí by mali na starosti väčší počet žiakov, čom by sa takto akože delili na nejaké stanice, že tuto sa počíta, tuto sa pozerá, tuto sa vysvetľuje. Takže by pri zachovaní toho istého pomeru učiteľa na žiakov boli schopní učiť efektívnejšie a
keby povedzme napríklad sa zrušili tie letné prázdniny a tak ďalej, že by to malo aj ten efekt, keby každý individuálne si išiel podľa svojho tempa, tak vlastne by odpadal ten problém, že teraz akože na 2 týždne ide niekam preč na dovolenku do Tajska s rodičmi v marci, pretože by proste len nadviazal tam, kde on práve skončil. Hej? A odpadol by tiež ten problém, že učiteľ potrebuje ísť na dovolenku v nejakom neštandardnom čase, dokonca on tam ide až tak ďaleko, že tam tuším vyčísloval nejaké ekonomické dôsledky tohoto, že by neboli letné prázdniny, že vlastne akože nejaké to má problémy aj pre rodičov, že vlastne musia tie deti niekam dať, alebo musia si oni zobrať dovolenku. Čiže celkom zaujímavé myšlienky, doporučujem tú knižku, je to pomerne útle, je to napísané veľmi čitateľne a akože... Ja som si pri tomto uvedomil, že vlastne celé naše školstvo je v podstate postavené okolo tej osoby učiteľa a jeho výkladu. Lebo to je dôvod, prečo tí žiaci tam musia byť v tej triede naraz. Lebo ten učiteľ dokáže naraz iba jednu tému rozprávať. To je akože okolo tohto jedného bodu je toľko vecí nadviazaných, že keby sa ten jeden bod odstrihol, tak v podstate pre 90% vecí, čo sú teraz zvykom v škole, absolútne prestane existovať dôvod. Ja som o tomto presvedčená. A práve najsmutnejšie na tom je to, že ten učiteľ do toho dáva tak strašne veľa energie, on si tie prednášky musí pripraviť a potom tam pred nimi musí akože robiť to šaš, aby to bolo aj zaujímavé a všetko. A najlepší učiteľ na svete zaujme len tých žiakov, ktorí sú zrovna vtedy na tom leveli, že je to na nich ušité. Ten zbytok sa nudí a akože zo slušnosti pritakáva hlavou a tí, čo nerozumejú, proste nemajú šancu to pochopiť, nech tam robí z sebe väčšie opičky. Ešte, ja som bývalý učiteľ a proste to je moja skúsenosť, že rozprávam niečo, ešte treba hodina je delená na poli, Ačka, Bčka, Cčka, tak proste 6-krát, jak idiot, sa musím postaviť pred tabulu a povedať úplne to isté. Proste keby ma prvýkrát pri tom nahrali na video a tých zvyšných 5-krát to iba púšťali, tak tí žiaci absolútne o žiadnu pridanú hodnotu tam neprídu. A toto si vynásobné počtom škôl na Slovensku. Proste to isté učivo, 10 000 ľudí, každý jeden rok, v 6 paralelkách proste akože to isté rozprávajú a niektorí z nich to povedia lepšie, niektorí horšie, kebyže tí, čo to hovoria najlepšie, nahráme na video, 2-3 rôznych, lebo každému sadne niečo iné. Ešte ten moment, že celý ten náš školský systém, čo sa viedli za Márie Terezie, Adam František Kolár pred 200 rokmi to nejako sformuloval a odtedy sa to tu realizuje s malými obmenami celý čas rovnako. A je to príliš komplexný systém a zase Murphyho zákony, keď to funguje, nešahaj na to. Tá ďalšia snaha bude znamenať, že to len viacej rozbijeme a čo sa aj deje mimochodom s našim školstvom, to ide skôr nižšie. Takže toto by malo byť niečo, čo bude evolučne doplňovať a obmieniať tú existujúcu sústavu školstva a nie ju nejak revolučne zboriť a nahradiť. Tak ako urobiť tú transformáciu? To je asi tá terajšia otázka, že akým spôsobom naviazať a stále viacej zapájať takéto moderné metódy a nie ako urobiť ten zlom a náhlu výmenu. Ako ja si to predstavím tak, že budú nejaké tie ostrovčeky, kde sa to začne skúšať a jednoducho na základe skúseností ľudia uvidia, že to funguje, že tie školy naozaj majú lepšie výsledky, lebo to sa práve ukazuje v tom USA, že tam tie školy, čo si to prijali a robia tzv. Ten blended learning, tak oni majú úplne že skvelé výsledky a pritom tam majú žiakov, ktorí sú povedzme, že nie je celkom anglicky hovoriaci, alebo prichádzajú tam tak ako, že nie je angličtina ich prvý jazyk, väčšinou nejaké hispánske komunity a tak ďalej. A za priebehu roku, 2 sa im z nich podarilo ako keby vytrieskať úplne tak, že sú teraz v prvých 10% povedzme škôl v štáte. Takže naozaj, že majú super výsledky. Ešte raz, ako sa volala tá kniha? One World Schoolhouse. No zrušiť svoju dochádzku, tak sa postará potom ako lepšie školy. Ale to vydáš na budúcu prednášku. To ste libertariánske reči, ne? V podstate sedieť na prednáške nemá zmysel, keď sedí človek sústredený a na správnom mieste, čo ten, kto trochu študoval neverbálnu komunikáciu, tak vie, že kde je v podstate tam je nejaký oval. A tam si maximálne študent zapamätá 70% života.
Už tu sme sa tu začali baviť pred chvíľkou, že prednáška ako model je tu z nejakého 12. storočia, keď tí mnísi si to vysvetľovali, ešte nebola knižba, takže jediný efektívny spôsob bol, že ten, čo to vedel, to hovoril a ostatní si to pamätali. Ale jak si máme už novšie technológie, už máme tu na pár storočí aj knižtlač a už máme teda dokonca aj digitálne techniky, ako uchovávať a odozdávať informácie a tento model je už dosť prežitý. Naozaj sú lepšie spôsoby, ale u nás sa používa stále ten 800-ročný model. To ešte nehovoríme o tom, že napríklad existujú, jednak akože ľudia sa učia úplne rôznymi štýlmi, že niekto lepšie reaguje na vizuálne, niekto lepšie na sluch, niekto lepšie keď si prečíta a tak ďalej. Ale druhá vec je, že aj časovo sú ľudia úplne strašne rôznorodí, že niekomu to lepšie páli ráno, niekomu večer a tak. A napríklad toto umožňuje proste tomu decku, aj keď trpí nespavosťou, ale tretie ráno sa zobudí a chce robiť matiku, tak môže, keď mu to vtedy najlepšie myslí napríklad. Že akože tá variabilita je tu aj táto. Ale stále by som sa prihováral za to ponechať aj triedy, ako zase ísť tak ďaleko, že nech sa učia ľubovoľne a cez internet sa spoja s učiteľom, to už sa tá osobná interakcia tam určite je veľmi dôležitá. Práve akože mňa na tom zaujalo aj to, že z tých osobných svedectiev tých učiteľov bolo dosilne cítiť, že oni sami sú ako keby šťastnejší, že majú viacej kontaktu s tými deťmi. Že to je taký paradox, že však by povedal, že tá technológia odsudzí tie deti od tých učiteľov, ale oni práve že hovoria, že majú oveľa viacej kontaktu s tými deťkami, lebo práve že tým, že sú odprostení od toho, že musia stať pred celou triedou a takto na nich masovo niečo vysielať, tak môžu proste v tom čase, ktorý je na to určený, prísť konkrétne individuálne za hoci ktorým žiakom a oni väčšinou akože prechádzajú to triedou a s každým prehodia pár vied, že ako ti to ide, kde máš nejaký problém alebo čo a môžu sa pri ňom zastaviť a ako keby riešiť individuálne tie veci, ktoré to dieťa práve potrebuje, lebo presne vidí, že kde sa nachádza a s čím povedzme bojuje alebo čo, ktorým smerom sa hýbe. Čiže to je ako super fakt. Že najmä super je, že ten učiteľ má tie dáta, lebo to doteraz nebolo. Jednoducho ako vy nalejete, snažíte sa nájsť tú informáciu na tie deti, ale nemáte tú spätnú väzbu, že čo prešlo a čo neprešlo. Čiže toto to odstraňuje. Ešte si zabudla spomenúť data mining z hľadiska štúdie toho, jak ľudia sa učia, tak toto sú tie dáta, ktoré môžu využiť psychológovia alebo kognitívni vedci, aby zistili, že jakí ľudia existujú, ako sa učia, jak funguje ten proces poznávania a tak ďalej. Asi áno, ale neviem zatiaľ o tom, že by niekto taký bol na to. Ale už len to, že vidí, že sa tí ľudia nejako akože rozkategorizovali podľa tých videí alebo podľa tých predmetov, tak podľa národnosti alebo veku alebo podľa času, tak to sa dá vyťažiť. Keď sa človek prihlási sa na Facebook, tak to stačí. Ja si teda robím cez Coursera.org, čo tiež veľa ľudí si pozná, lebo ja som byť väčší študent, strašne by som chcela ešte psychológiu nejakým spôsobom na seba nalapiť. A keďže sa dá študovať iba denne, čo ma teda dosť vytáča, no to som bola ja študovať. No, tak sa to snažím riešiť proste takto. Je tam jeden skvelý profesor, ktorý učí na Toronskej univerzite, je to fakt skvelé. A on presne používa tých svojich študentov aj na vedecké účely, že vlastne oni sú za to akože dostávajú tiež nejakú odmenu, akože v rámci hodnotenia, ale očakáva sa od nich, že budú súčasťou experimentu, ktorý on teda robí. A bohužiaľ teraz akože neprebieha ten kurz online, ale tie videá, to linky si každý môže pozerať, takže zatiaľ cvičím na tom, aj keď ako fakt mám na to strašne málo času, čo ma to vytáča a aj zahrnicuje. Ale je to úžasné, že človek si takto vlastne dobrovoľne poskytuje informácie o sebe len vďaka tej zvedavosti, čo je Marcel spomínal, a je ochotný podeliť sa o veci, o ktorých by možno normálne nerozprával medzi ľuďmi, a ešte je to efektívne, ešte to pomôže čo vyriešiť, ja neviem, zase nejaké traumy z detstva ďalších 20 ľudí, 20 miliónov možno. A ak takto
v tomto trende sa bude pokračovať a títo ľudia fakt začnú študovať skôr takýmto spôsobom, tak by som povedala, že tá možnosť naučiť sa a zdokonaliť sa a objavovať nové veci môže, ak nie geometricky, teda ak nie exponenciálne, to možno geometricky. Teraz neviem, ja som nikdy nebola, čo taký oný na ale vždy ma to bavilo a napríklad ja sa cítim ako obeť tohto sprostého systému, že som vždy chcela naučiť matiku. Na strednej škole proste už som začala pokrivkávať, lebo ten týpek mi to proste nevedel vysvetliť. A ja som sa tak strašne snažila, že som mu začala tak strašne viesť na ten víru, lebo proste normálne ignorovala. Vždy, keď som sa hlásila, som mu povedala, že ja tomu chcem rozumieť, tak proste, že nikto sa nehlási. Tak to bolo už proste čisto zúfalstvo, že som nevedela, že tak po mne je chyba, v ňom je chyba, kde je chyba. Ja som to chcela vedieť. Hej, to je hrozné. Ja si robím cez tú Coursera štatistiku mám. A je to tiež, ja vám to sa všetkým odporúčam, lebo to je perfektná vec, naozaj, som sa úplne súhlasiť. Prosím, jak sa to bolo? Coursera, akože coursera.org, sú tam kadejaké kurzy teda. A to mi napadlo práve tiež, že vždy je tam ako keby nejaké cviko na konci, ktoré teda mám vyplniť aj a tak. Ale oni vlastne tiež zbierajú strašné množstvo dát od všetkých nás, čo z toho absolvujú. A tam je takmer 100 000 ľudí na začiatku bolo prihlásené. Akože teraz ich možno 50, možno menej dostalo, ale akože fakt je to veľmi, veľmi zaujímavé. Sú to videá, pretože ešte sú to videá, akože ten človek hovorí a hlavne štatistika ľudia je aplikovaná. Žiadne také, že najskôr teória, nemáte šajný na čo to použijete, ale som to celý čas dával do kontextu, do súvisu. Dobre, nemusel strašne Zhodou okolností je na Coursere, teraz práve pozerám, keby vás to niekto zaujímalo, ten blended learning, čo som spomínala, to je presne to, že ako keby snažia sa zmázať nejaké ohraničenia medzi tými hodinami a majú také nejaké alternatívne usporiadania. A prvá vec, o ktorú tam ide, je práve to mastery-based learning, že vlastne deti postupujú až vtedy, keď zvládnu ten koncept. No a je to tak troška americké, sú tam takí traja typkovia, tak strašne nadšene rozprávajú, ale inak informačne je to celkom zaujímavé a najmä ukazujú tam zábery z tých škôl, majú 3 modelové školy, ktoré to ako keby aplikujú každá troška inak. A tí tam veľa rozprávajú o tom, že aké skúsenosti s tým majú učitelia, aké skúsenosti s tým majú deti, aké modely tam využívajú a je to celkom zaujímavé, takže keď budete mať niekto tak na Coursere, je to dostupné. Mňa ma celkom prekvapuje, že blended learning, lebo aspoň vo sfére, kde sa ja pohybujem, tak je práve blended learning je už, akože ten samotný pojem je dosť taký, že archaický, nazvime to. Tak je to také zvláštne, že... Hej, možno, že ho znovu zrodili, že to prišlo do módy alebo čo. A ešte som chcela povedať, zdôrazniť takú jednu vec, čo súvisí s tým mastery, s tým majstrovstvom, že čo je veľmi motivujúce pre tie deti je... Oni to nazývajú, že ownership, ale u nás to znie tak debilne, že vlastníctvo, ale že oni vlastne sami sú akože si strojcom toho svojho učenia sa. Že oni sú tí, čo udávajú to tempo a aj v podstate v rámci nejakých medzi, že ktorým smerom sa uberajú. Že oni majú nejakú voľnosť v tom, že väčšinou to funguje tak, že s tým učiteľom si v piatok sadnú, pozrú si, že zhodnotia si, že čo sme urobili tento týždeň, a vyberú si, že kam chceme ísť ďalší týždeň. A vlastne na základe toho si ten učiteľ tam nakliká ako keby ten playlist, že čo teda bude ten žiak robiť a potom ho sleduje. Čiže tie deti majú naozaj pocit, že ja som ten, čo som zodpovedný za to moje učenie sa a to je hrozne silný motivátor. Môžem ešte jednu poznámku, ale presne k tomuto. Jeden náš profesor, je to z katedry didaktiky informatiky a náš pán profesor Kalaš, on minule hovoril, že tak rozprával raz v Afrike s nejakým riaditeľom nejakého gymnázia. A ten mu hovoril, že naši študenti na MIT, na Cambridge, a neviem kam všade, že sa dostali. A on na to pozerali, že a to je to, akože vy ich učíte takú skvelú matiku na tej škole, že to je fakt akože na takej vysokej úrovni. A to povedal, že nie, my ich učíme práve učiť sa, učíme ich proste tej zodpovednosti. A
už tú matiku to už ich naučia na MIT, ale fakt ono to je tak na tých školách, tam teda neviem, či vy máte nejakú skúsenosť s tým, ja nie, ale z toho, čo hovoria, že vy tam môžete prísť ako dám tomu začiatočník, ale oni z vás veľmi rýchlým tempom spravia akože fakt takého master. A to je tak zaujímavé pre mňa, toto nám chýba. Ako čím skôr to dieťa pochopí, že jedine ono samé sa môže naučiť, že ono, akože niektorým ľuďom to trvá polku života, kým pochopia, že vlastne nikoho nikdy nič nemôžete naučiť, môžete mu len ako keby ukázať, že toto existuje a on to musí prijať. Ale nedá sa do nikoho nič naliať, lebo on musí byť proste pripravený na toto nejako strebať. Respektíve, no možno sa dá naliať, ale to potom väčšinou nie sú také trvalé nejaké vedomosti alebo čo. Inak ja by som možno ešte, my sa stále viac menej krútime okolo učenia detí a pritom, ako som si teraz všimla, tak strašne veľa ľudí je tu takých, že sme dospeli a stále sme zvedaví, stále sme hladní po tých informáciách, stále sa chceme vzdelávať a v podstate, aby som povedala, že tento svet na nás absolútne nemyslí, pretože to není tak, že my vyštudujeme vysokú školu a teraz sme hotoví ľudia, niektoré sa ešte spravíme PhD a to už teda, čo som videla, tak mnohým ľuďom není páru, čo teda ako majú také narastenie, pritom spravili jednu dizertačku a o ostatných veciach nemajú ani páru a toto strašne chýba napríklad v mojej trápnej práci, že ja sa strašne potrebujem učiť. A mne je jedno, že ja teraz tam cítim Duolingo, hej, a snažím sa, teda nebodaj, keď mám trochu času, tak snažím sa na sebe nejako pracovať, ale je to časť mojej osobnosti, by som povedala, posúvať sa ďalej a vzdelávať sa. A mnohí zamestnávateľia by mohli pochopiť, že ja si myslím, že viacero takých ľudí, čo sa chcú proste vzdelávať a je to pre nich dôležité a oni vás nechávajú robiť si tú svoju monotónnu prácu bez možnosti, aby ste sa niekam posunuli. A to je tiež proste, ale je to aj proste v tom myslení tých ľudí, že my sme tak strašne obmedzení. Vôbec sa nedívame, že aha, že možno keby sme tých ľudí stimulovali aj takýmto spôsobom, tak ja neviem, naše profity zrastú, ja neviem, možno o 50, možno o 100%. Ale teraz akurát má byť vlastne konferencia o slobode, vlastne príde z Česka Tomáš Heisler, či jak sa volá, tak nejako, a majú byť 3 témy: sloboda v práci, sloboda tuším aj vo vzdelávaní a má byť ešte sloboda akože celkovo tak globálne aj v štáte a celkovo, takže... To bude najsmutnejšie, hej. Takže odporúčam. Neviem, či ste čítali ten blog alebo videli nejaké videá, ale... Oplatí sa naozaj. Ináč na Slovensku jedna partia Sloboda v práci, ako mesačne také stretnutie, ty potom mohli prísť, ja som bol asi 2-krát, tak 10-15 ľudí a do hodiny sa debatuje. Ja už asi som skončila. Takže ešte by som tu mohla rozprávať aj hodiny, ale myslím, že